Vítam vás v sledovaní ďalšieho dielu Na rybách s Tomášom. Tentokrát som sa vybral na Labe, mám 4 dní voľna. A ak som sa to rozhodol poňať takým spôsobom, že si dám Tour de Labe, budem meniť fleky. Dneska je to už môj tretí flek. Musel som sa sem stiahnuť a utiecť, lebo ten tlak na túto vodu je neskutočný. Ráno som prišiel na miesto okolo 3 ráno. Som sa tam rozkrmil. Na krmenie používam obyčajný partikel, kukuricu a repku. Mám tu so sebou možno 10 kg bojlisu, takže ako nič moc, čo sa týka Labe, a keď takto striedám fleky. Zatiaľ som tam nehodil ani jednu guličku. Prvý flek bola katastrofa, som si ho ráno rozkrmil a o štvrtej proste vedľa mňa rybár z jednej strany, z druhej strany, dobre, že si nesadli nado mňa. Ani som sa nechcel doťahovať, ani som im nechcel hovoriť, že kade mám hodené, proste som si vybral pruty a posunul som sa o pár kilometrov vyššie. A na tom mieste sa mi hneď po pár hodinkách podaril krásny kaprík. Čo sa týka materiálu, tak som nemal šancu natočiť nič, lebo ako viete, k Labe patria cesty, auta, kamiony, vlaky. Určite to počujete aj teraz za mnou. Je to podľa mňa také najkľudnejšie miesto, čo som mohol nájsť, na to, aby som si aspoň niečo natočil. Mám tu v pláne stráviť iba noc, teraz máme za 10 minút 8, pruty som tam posielal pred chvíľkou. Tak vlastne môj cieľ je iba tu vlastne uloviť nejakú rybku, aspoň jednu, a zajtra ráno o 8 sa presúvam znova na iné miesto. Tam mám v pláne ostať do nejakej 5. a potom vlastne tá finálna časť bude z jedného takého fleku, ktorý by mal byť top, čo sa týka tejto sezóny jara. V Labe neskutočne tiahne, máme jar, takže vlastne hladina vody je zdvihnutá podľa mňa viac ako o meter. Prietok vody je podľa mňa až brutálny, takže všade je prúd. Naozaj dneska som chytal, takže vlastne používam 3-metrové pruty, s tým prutom som prišiel, takto som ho tam položil a nič viac som neriešil. Zasypal som to kukuricou a repkou a to bolo úplne všetko. Ráno som vypol dvoch kaprov, zdolal som jedno amúrie miminko. A s ktorým som tu, tak si musel odbehnúť, dojde až na večer. Je to dneska ťažké, fúka vietor, oteplilo sa, zmena počasia na rybe aktivite neurobila dobre. Včera sa mi podaril jeden krásny kaprík, kamarátovi sa podaril kaprík jeden.
snáď to dneska znova zlomíme, rozhýbeme to. Nič máme, po tretej, na mňa došiel hlad, spravím si niečo na jedenie, prebijem prúd jeden. Na jednom mám olien, citrus, asa, na druhom teraz skúšam žltú plovku, lebo vlastne hej pod brehom sa mi začalo ukazovať ďalšie amore. Tak som tam nahádzal ešte nejakého 10 kg partiklu, tak na jednu popu a len do toho som položil jednu tú popku. Tak uvidíme, čo to spraví. Soň? Ne. Šupináč. Pěkný. Začalo pršať a na konci búrky, ako je všade napísané, vyjde dúha, tak vyšiel tento krásny 14-kilový kaprík z labe, z dolávačka, úplne bombová. Proste tieto ryby, to je na nezaplatenie. Neskutočná radosť. Yes. Poďme s ním rýchlo domov. Yes, ďakujem. Pošli mamku. Čo sa týka montáže, tak akurát si idem jednu urobiť, tak vám ukážem, jak vypadá moja montáž na laby. Vlastne používam, celý čas používam jednu šnúrku od Mystic. Si stiahnem, čo ja viem, tak polku šnúrky možno. Ja idem proti prúdu, používam tu veľmi krátučké návesce. Točko. Zastrihnúť. Vyberám si jednu guličku, olien, citrus, asa. Vidíte, že gulička je v esencii ponorená už 2 mesiace. Má trošku inú vôňu z tej esencie, ale to není na škodu. Podľa mňa tá gulička dostala tým lepší šmrnc. Je podľa mňa oveľa atraktívnejšia. Vyberám si háčik, háčiky od kordy. Ako si to nastavím, nechcem to mať ani blízko, ani ďaleko. Pár omotov.
pozriem, a či krásne vyosený. Pozriem sa, kde mi končí. Oberiem si jedno olovko. Aha. Tu už nemám tie tmavé však. Chcel by som nejaké gramové. 1 mi stačí. Tam, kde mi to končí, začína. Takto. Nedávam to ďaleko vôbec. Rýchlosť 1 antitango. Tiež takto kraťučky. No to si nastavím takto do... Tiež jedna smyčka. Si to zastrihnem. Zatiahnuť poriadne. Toto už nepovolí. A montáž je hotová. Nekomplikujem nič, nedávam k tomu ani PVAčko. Tak, ako to je, tak to tam ide. Ráno, tretia ryba na brehu. Kolega sa mi hral s prutom. Začal mám z toho chuti zabiť. Počujem už iba, jak vlastne on to prehodil nejako. A po pol hodinke prišla jazda. Prut zachránila vidlička, lebo on strašne dotiahol cieľku. A jazda bola fakt neskutočná. Kábor si to napálil do prúdu a... Čo? Kábor si to napálil do prúdu, zobral proste zolávačka 15 minút. Poďme si kaprika ukázať. Nie je to vlastne stredy tých veľkých kaprov, taký stredný, ale fakt tá zolávačka proste, on keď sa napálil do toho prúdu, tak je to veľmi dobré. Poďme sa raz ukázať na... Hop! Bojoval a stále bojuje. Takto, parádny. Kaprika rýchlo poďme vrátiť a chytiť si ďalšieho. Pošli ďalšieho. Dnes ráno sme sa rozhodli, že to všetko pobalíme a vydáme sa proste do neznáma. Sú to miesta, kde ani ja, ani on sme ešte nechytali. Nepoznáme to tu, skúsili sme si o tom tu niečo zistiť a viac menej sme došli iba vyskúšať, či sa niečo podarí. Mena miesta je iba istá. Vykrádač krmných miest. Lávci. Ne, druhýkrát mi neber tú guličku. A poď sa tam vrátiť. Pošli kapra. Dúfam, že sa vám video páčilo a v sledovaní ďalšieho videa sa vidíme čoskoro. Čaute.